Pred chvíľu som natáčala video na YouTube a zistila som, že ma tam nebolo počuť kvôli tomu, že sa mi vybil mikrofón. A fakt ja som bola extrémne naštvaná, pretože ja som to asi pred chvíľkou začala natáčať asi také 10-minútové video a zistila som, že sa mi vybil mikrofón, kamo. A k tomu som ešte si dávala skúšku, že či mi ten mikrofón vlastne ide. Fakt, teraz budem asi rovno kontrolovať, či ten môj mikrofón vlastne funguje dlhšie. Ináč šťastné a veselé ľudia, lebo zajtra 24. decembra sú Vianoce. Napíšte mi do komentárov, čo ste dostali potom, hej. A ešte, či sa tešíte na Vianoce, hej, teraz v priemernej dobe, ak si to dneska stihnete ešte prečítať. Prajem vám, až dostanete tie najlepšie veci, ktoré ste si priali a hlavne dúfam, že tie veci budú kvalitné, až sa vám hneď nerozbijú po prvom otvorení. Tak na dnešné video by to bolo všetko a čaute, dúfam, že šťastné Vianoce proste, hej, čaute.